Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, bratia. Počujte, som pripravený na ďalšiu expedíciu. O chvíľu nám končia letné prázdniny a myslím, že po všetkých našich spoločných výpravách by bolo pekné takto uzavrieť ďalšiu v skutku požehnanú kapitolu tohto roku. Chartres bol šialený zaberák a iste mi dáte za pravdu, že kráčať Európou ako stredoveký pútnik nás fyzicky mimoriadne vyčerpalo, no nadovšetko duchovne povzbudilo. Čo poviete na to, keby sme sa tentokrát vydali smerom na juh? Daniel spomínal, že ešte nikdy nebol v Ríme. Tak, nachádzame sa aktuálne vo Viedni na hlavnej vlakovej stanici. S Danielom som sem prišiel pred nejakými 3 hodinami vlakom z Bratislavy. No a tu na Filip teraz v krátkosti povie, čo sa už stihlo za tie 2 hodiny stať. Ano, tady hlavní vídeňské nádraží se stalo dneska svědky dramatických událostí, kdy se nebohý Daniel, schvácen jakýmsi záchvatem v břiše, schoulil na zem a bylo nutno mu zavolat záchranku, což trošičku upravilo naše plány, a tudíž se nebude úplně konat Benátky, pouze jima projedeme vlakem. Bylo to velmi záživné, měli jsme obrovskou eskortu tady místních hlídačů, kteří dokonce v počtu 4 nás tam oblažovali a starali se o nás, než přijeli záchranáři, kteří úspěšně eskortovali Daniela do nemocnice a bude se na náš hotel, který jsme si tady zarezervovali, vracet jak jinak než Boltem. Tak Daniel sa k nám nakoniec pridal až o niečo neskôr, no a kým sa zotavoval vo viedenskej nemocnici z kolapsu tráviaceho systému, ktorý mu takmer spôsobila nejaká podozrivá bagetka z gemerskej benzínky, tak my sme to s Filipom tento čas využili na to, aby sme sa prešli po centre mesta hudby, aby sme trošku poobjavovali aj tú krásu tej cirkevnej architektúry. No a našim cieľom bolo stihnúť poobedňajšiu svätú omšu. Danko sa nakoniec pripojil už tam a áno, neprišiel nejako inak ako Boltom. Náš marš cisárskym mestom sme korunovali návštevou prekrásneho barokového kostola, ktorý kedysi slúžil rádu Paulínov. V súčasnosti sa čiastočne oň stará kňažské bratstvo svätého Petra a liturgicky ho udržiava rovnakou svätou omšou, na akú boli všetci veriaci, ktorí do tohoto kostola po stáročia chodili, zvyknutí. Pred ďalším nádherným barokovým skvostom, rektorátnym kostolom svätého Karola Boromejského, sme sa zhodli, že Daniel s nami vzhľadom na svoj stále biedný, no už zlepšujúci sa zdravotný stav radšej pokračovať nebude a vráti sa pekne naspäť domov. No, tak sme si ešte teda užívali posledné spoločné chvíle v Zlatej Viedni. No od pravdy sme však nemohli byť ďalej.